všeobecne, a nebudem to tu menovať, len vám hovorím, že zamýšľam sa nad tým, ako toto celé napíšeš v skratke. Že to sa ani snad nedá. No to sa nedá. Čo v skratke napíšeš? Čo áno, bad boy moja krásna. Bad boy dneska, nebuď na mňa nervózna. Aj tvoja som. Asi má menzes. Ale ja som nebola ani nervózna, že to čo táto pič. Ja som sa smiala. Ne, neskrotná má menštruáciu teraz. Ale som ináč pred kramami, babi. Však ja to viem, ja to vidím, ako včera som videla všetko už na tebe. Keď si sa tam čistila, jak one mačka. Ďakujem, Dianka. Akože, poviem vám, že nerozumiem tomuto osrdiečkovaniu moc. Viem, že to je nejaký tím, ale... To si tam ľudia, ďakujem za to.